Ďakujem pekne kolegom za výdatné poznámky. Faktické, pôjdem po poradí, neviem, či stihnem všetko, ale pán Pročko, ubezpečujem vás, pán kolega, že mám aj pravú, aj ľavú ruku a viem, na čo ich používať. Neviem, čo je na tom chaos, keď sa opraví drobná administratívna technikália, ktorá vecne prináleží ministerstvu dopravy. To znamená, že len sa vracia z kompetencie nového, novovzniknutého, respektíve dnes novovzniknutého ministerstva cestovného ruchu a športu do kompetencie ministerstva dopravy. Pán Dostál, v nadväznosti na vznik nového ministerstva cestovného ruchu a športu predkladám technickú úpravu prakticky okamžite, ako je to možné. Pán Hargaš, ide o uhol pohľadu, ako to chcete vidieť. Môžem vám povedať, že zaujímavé je, že niektorí opoziční kolegovia sa pýtali na tento pozmeňovací návrh. Vysvetlil som im, o čo ide a pochopili to a vyzerá to tak, že aj to podporia. Pán Vyskupič, som veľmi rád, že ste pochopili obsah návrhu a označili ste ho za užitočný. Pán Polák, necítim sa byť vôbec zneužitý, obsah návrhu je vecný a súhlasím s ním, aj preto som ho predniesol. A napokon pán Krátky, viete, reči majú byť krátke, vecné, pragmatické. Kvalita je dôležitejšia ako dĺžka, myslím, prejavu. Ďakujem pekne.